Čo, Roman, ideme na to? Čo tam máme? Mne to už je jedno, ja mám dneska dve výhry prehry. Som sa tešil včera, že hovorím, že som bol 13 alebo 16. Ani prvý medzičas nemala. Štipinka je druhá, zatiaľ po prvom kole, tak to si tam, že dneska to smečatí asi. Dneska ješ išiel s slalom? Obrovský slalom, no. Ale... Ak to dojebala na tých olympiádach, tak si to teraz robí ináč. Pekne to bolo.
som tam na olympiády a do piči dostal na piči teraz očiť. Nie, ale nevzdala to, ona išla až do konca. Chce sa vymeniť? Robo. Budú sa vymeniť? Ja nie. Dobre.
robia sa tiež trošku doľava, potom aj výška. Možno. Marian, keby veď sa uspial, tak by ho ešte váhal. Máš šancu? Nech to popravuje. Nech už prehaduje vertaj. Na to potrebuješ priestor. To máš nejaká tak, čo je dlhšie? Príprava samotná? Či... Príprava od výhľadu. Thank you.
1-0 na kontakt.